Ahojte, tak už som strašne dlho nedal nejaký update a už som mal požiadavky, že aby som nejaký spravil. Tak tu je, konečne sa k tomu dostávam. Áno, je ráno, moje očka sú krásne a aj moje pipušky sú krásne. Čakaj, dajme takto. Pipi. Dobre, natočím to asi druhou kamerou. Pipunky. Urobil som pár zmien, niektoré samé od seba. Tu som ich doplnil taký tóny, aby sa tam mohli v tom popoliť. Dal som sem kopec mulče, lebo už tu mali blátečko a mulč je lepšie, aby nemali špinavé nožky. A teraz majú takéto krásne čisté nožky. No a papajú. Krmítko funguje, vodička tiež funguje. Bordel sade som vyniesol, lebo som dúfal, že tam budú červíky v tom, ale tie tam nemali žiadnu šancu, takže to bola iba kopa odpadu. Táto drvička tu je len na to, aby na ňu nepršalo a zase toto, aby na ňu oni nekakali. A tak. Dorobil som sem hojdačku, ale asi je to vysoko pre nich. Nemal som dlhšiu modrú šnúrku, takže budem musieť predĺžiť. Toto bola blbosť tu na hore spraviť priestor odkladací, lebo oni tam radi chodili a kladli vajíčka, čiže to je blbosť. A takisto bola blbosť robiť miesto pod kurinou, aby mali viac výbehu na toto, lebo tiež kladli dozadu vajíčka a nevedel som sa ku ním dostať, takže som im to uzavrel. A všetko ostatné je fajn. Kurín, keď pozriem, tiež som tam spravil vzadu takúto onu, aby tam nekladli dozadu. Lebo aj tam stade vyťahovať vajíčka bola blbosť. Takže som tam dal takúto mrežu. Teraz stade celú zimu ani nevykladám bordel, lebo sa mi nechce. Ale na jar, keď bude teplejšie, tak to tu celé vyčistím a dám im novú podstielku. Ale nemajú tam až taký bordel, čo je nice. Najväčší fail, moje úžasné značkové hniezda. Nechcú tam chodiť, nenesú tam vajíčka, ale našli si tam dole miesto, vzadu, v rohu. A to je super pre mňa, lebo tam mám technický otvor na čistenie. Takže v podstate je mi jedno, že či to naložia do toho šuflíčka. Hej. Do šuflíčka už nenakladajú, už tam je nič. Ale toto si otvorím, takto veľmi ľahučko si to otvorím. Tiri! A mám tu bajka. Sliepočka pozerá, čo sa deje. A kľudne to tu aj niekedy 3-4 dní nevyberiem. A vtedy stade vyberiem 25 vajec. 25 vajec, no. Pipi. Čiže tu sa im páči, čiže toto je to, čo oni majú radi, no. Čiže na budúce by som sa už vôbec nebabral s nejakým šuflíkom. Ale by som... Aké sú zvedavé, čo? Slečny. Aké sú nejaké rozkokošené, že keď je kamera, tak sa idú predvádzať. Tu nám je rite ukazujú. Popravde kloaky. Áno, máme. A už prichádza ďalšia. Píp, píp. A čo som sa ničil, že budú ničiť vajca, tak našťastie ich neničia. Čo je veľmi fajn. Hop, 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 už chceš ísť preč, nejdeš preč. A to je koniec nášho videjka. Tak. Aj tento igely sa tam mali na zimu, aby tam nemali šialenú zimu. Tam dole, bol taký veľmi zložitý spôsob pridávania. Že som dal šrúbik, okolo šrúbika som obviazal šnúročky. A tie šnúročky to vlastne držia, aby to vietor neodfúkol. Beautiful, budem to musieť dať dole, nech tam majú čerstvý vzduch v lete. A iné ma nenapadá. Funguje to výborne, každý deň máme milión. Teraz v zime sme mali takže 6 vajec, klesla produkcia z 8 na 6. Ale stále to je super, moje terapeutické pipušky. Takže lúčime sa s Hankami a Žovkami. Majte krásny deň, ahojte. Ešte bonusové videjko.
som si zobral tieto veci, že jak vyzerá, keď máme vajíčka. Otvorím. Jej, toto je presne z 3 dní. Aha, to zasedí.